sa ma pýtajú chlapci, farár, vieš čo, to, čo ty kážeš, ja zabudnem za 3 dní. Poviem, to si lepší, ja za 3 hodiny. Poviem, no a potom na čo kážeš a na čo čítaš písmo sväté? A ja hovorím, predstav si, máš Mercedes, alebo BMWčko, nejaké auto parádne a natankuješ len raz benzín. Stačí to? Natankujem raz 50 litrov a nejazdím celý život. No zás musím ku benzínke a zás natankovať. Vidíš, písmo sväté a kázeň, to je ten benzín. Kedy ti to BMWčko a Mercedes slúži pre núdznych a trpiacich, pod vplyvom kázne aspoň pár dní idem. A zás musím doliať benzín. A zás idem, a zás doliejem, a zás idem. Na to ti slúži kázeň, na to ti slúži písmo sväté. To je benzín pre tvoju dušu. A chlapci mi hovoria, farár, a na čo je spoveď? Mám takých expertov, hovorí, keď sme šli do Jugoslávie cez vojnu, tak boli niekoľkokrát dodnes pomoc, zažili sme tam všelijaké dobrodružstva, aj nám ostrelili most so samopalom, už mi tu namierili na brucho. Tak celý čo sme zažili, hej, že to už som myslel, že konec. V poslednej chvíli mu skočili na krk. A taký chlapčisko hovorí, farár, idem s tebou. On mal 4 lúpežné prepady. Taký galgan, bitkar, pánečku, to lev, to je málo. To keby ste videli, jak on sa čape, a to je taký. A teraz si zoberte ten chlapčisko, hovorí, farár, hovorí, no, idem s tebou. Hovorí, dobrá, ale na spoveď. Jo, ja nejdem. Tak so mnou nejdu. Kto nejde na spoveď, nikto. Jak to? Tam nejdeme na výlet, tam je vojna, nemusíme sa vrátiť. Nemusíme sa vrátiť. Hovorí, ja hneď zhreším. No tak potom zostan tu, Žakovca. Ja z očistí za teba nebudem. Čo dokedy tam budem? Hej. No a toto chcem hovoriť, že aj vy možno poviete, na čo na spoveď, však hneď zhreším. Predstav si, máš 2 záhradky. Jednu zaseješ mrkvu, druhú zaseješ mrkvu. Jednu polievaš, druhú polievaš. Jednu prihnojíš, druhú prihnojíš. Jednu pleješ a druhú nepleješ. Trháš burinu a netrháš burinu. Tam, kde trháš burinu, taká mrkva. Kde netrháš burinu, taká mrkva alebo žiadna mrkva. Toto je svätá spoveď. Ja viem, že zhreším, ja viem, že burina narastie a preto nebudem pleť záhradku. Múdra gazdinka povie, synu môj, treba pleť. Lenivá gazdinka to zakrýva, a na čo pleť? A to aj tak burina narastie. Ak si duchovné slova zmysle lenivec, nejdeš na svätú spoveď. Svätá spoveď je jeden z najväčších prejavov pokory. Na to ti je svätá spoveď.